Počkaj, upravím ťa. Dobre, kamera už beží, aj? Toto Vy by musíte ste dať. chceli mladé. Keď si ocko žartoval, aby som si našla frajera, čo bude mať vodičák na traktor. Nikdy, hovorila som. Ani sa mi vlastne nesnívalo, že sa v mojom živote objaví Samo, čo odmala pomáhal otcovi a gazdoval o 106. Ešte, že ste ma vtedy neposlúchli. Otec. Viedol si ma k zodpovednosti a poctivej robote. A naučil ma všetko, čo má naučiť otec syna. Viem, bol si na mňa vždy hrdý a chránil si ma. Aj keď moja a tvoja pravda bola zavše iná. Začiatok školy bol ťažký. Trápili ma niektoré spolužiačky. Aby som v škole s nimi nemusela tráviť celé hodiny, vymyslela som si týždenné chrípkové prázdniny. A dnes sú z tých spolužiačok moje blízke priateľky. Sú mojou oporou, vo chvíľach neistých mojím pevným bodom. My sme tu pre vás a pijeme na vás! Ste ukážkou pravej lásky a my vám veľmi fandíme a ďakujeme krásne za pozvanie. Dúfame, že sa takto budeme stretávať a budeme spolu tráviť čas viac a viac. Uvidíme sa na ďalších akciách spojené s vašou budúcnosťou. Najbližšie na krstiny. Ľubíme vás!